Dobrý deň prajem. Som Radovan Vítek zo spoločnosti Bezmizu.sk. Ak máte pergolu alebo terasu, možno rozmýšľate, ako ju využiť nielen v lete, ale 365 dní v roku. Či už chcete v apríli piť rannú kávu bez vetra, alebo v novembri grilovať bez dažďa, riešením sú zipscreenové rolety. Zipscreen je vonkajšia roleta so zipsovým vedením v bočných lištách. Udrží látku napnutú aj pri vetre, chráni pred slnkom a zabezpečí súkromie. Ovláda sa jednoducho. Na jeden klik cez motor alebo ďalkové ovládanie. A ak na terase nemáte prívod elektriny, máme riešenie aj so solárnym napájaním. Žiadne káble, žiadne búranie, všetko funguje autonómne. Ak vám najviac svieti alebo fúka z jednej strany, stačí začať tam. Zipscreen na jednej strane okamžite zlepší komfort, tieň, menej vetra, viac pohody. A ak časom zistíte, že by ste chceli chrániť celú pergolu, riešenie je modulárne. Ľahko doplníme ďalšie strany. A chcete z terasy spraviť miesto na relax počas celého roka, odporúčame uzavrieť všetky strany. Získate nový priestor, obývačku v záhrade. Raňajky v apríli, káva v októbri, večera v daždi, v pohodlí a súkromí. Zipscreen vám umožní využiť každý meter terasy, nielen v lete. Predstavte si, ráno na terase s kávičkou, keď cvitá a vietor iba jemne šumí za roletou. Alebo večer, keď zapálite sviečky a počujete dážď len ťukať po streche. Miesto, kde sa zastaví čas a máte pocit pokojného domova. Tak pôsobí chránená terasa. Je to viac než len tienenie. Screenové rolety sme začali robiť medzi prvými na Slovensku už pred viac ako 10 rokmi. Trvalo nám dlho, kým sme získali dôveru v náš produkt, pretože nejde o žiadnu látkovú roletu, ako si mnohí myslia. Kvalitný zipscreen je vyrobený z priemyselnej sklotextilnej tkaniny, určenej pre exteriér, hlavne odoláva vetru, UV žiareniu a hlavne času. S voľne visiacou roletkou sa to nedá vôbec porovnávať. A či to bude fungovať? Garantujem vám, že áno. Ak nesplníme očakávania, ktoré si spolu nastavíme pri zameraní, vrátime vám všetky peniaze bez ďalších otázok. Veľa klientov začne jednou stranou a po roku povedia, mohli sme to spraviť už hneď. Je to úplne v poriadku. Zipscreen je systém, ktorý môžete rozširovať postupne. Takto s nami začínal aj pán Robert z Pezínka. Najprv jedna strana proti slnku, potom druhá, napokon celá pergola. Dnes ju volá naša obývačka v záhrade. Ak ste už vyplnili formulár, ďakujem. V najbližších dňoch vás budeme kontaktovať, aby sme si prešli vaše požiadavky a očakávania. Skúste sa medzi tým zamyslieť, čo od svojej novej terasy naozaj chcete. Či tieň, súkromie alebo celoročný komfort. Ak nechcete čakať na cenovú ponuku a ste pevne rozhodnutí, môžete si rovno objednať odbornú konzultáciu. Stojí 50 €, no v prípade, že si objednáte zamerané produkty, táto suma sa vám odráta z konečnej ceny zákazky. Takto získate istotu, že riešenie bude presne pre vás a bez rizika.